ste videli lesk, ktorý vydrží toto. Nový Lac Resistance od L'Oréal Paris to dokáže, ale poďme pekne po poriadku. Najskôr si spravíme pleťovku, ja používam tento Infallible Fresh Wear. Dnes moja pleť nepleťuje, takže toto je ideálny pomocník. Môžeme ísť na korektor, to používam zvyčajne tento True Match, ale musím povedať, že všetky, čo som od nich skúšala, boli fakt dobré. Ak ma sledujete dlhšie, tak viete, že milujem tieto kontúrovacie sticks. Majú kvalitný pigment, ale zároveň sa veľmi ľahko blendujú. A instantne mám v tvári o 2 kg menej. Táto licenka je pre mňa novinka, ale pozrite, aká je krásna. No a teda nesklamala, naopak extrémne prekvapila. A už som nemusela použiť ani highlighter, lebo ma pekne rozjasnila. Určite už poznáte Panorama maskaru, ale teraz majú tieto novinky, takže poďme sa na ne pozrieť. Asi ste si tipli, ktorú farbu použijem. OK, ja nie som veľký fanúšik farebných maskar, ale táto za mňa bola nádherná. No a poďme ešte vyskúšať najväčšiu novinku, a to je Lac Resistance. Ja milujem Matte Resistance rúže, takže keď som videla túto novinku, vedela som, že to bude úžasné. A to je understatement, naozaj to vyzerá nádherne. Krásne sa to leskne, ale najlepšia vec je, že sa vám to nezotrie. Takže môžete jesť, piť, smiať sa s istotou, ako sa hovorí. A toto je už môj finálny look, tak čo poviete?